Príjemný piatkový večer želám. Pozdravujem vás zo športovej haly Aréna v Lučenci, kde nás dnes čaká duel 3. kola baráže o postup do najvyššej futsalovej súťaže. Domáci Lučenec hostí Grizzly Košice. Lučenčania v doterajších dvoch dueloch ani raz nezaváhali a so ziskom 6 bodov sú na čele 6-člennej prelínacej súťaže. Z tejto prví dvaja postúpia do najvyššej slovenskej ligy vo futsale. Naopak Grizzly Košice po dvoch tesných prehrách okupujú poslednú 6. pozíciu. My ešte pred začiatkom tohto stretnutia budeme sledovať slávnostný ceremoniál, kde sa domácemu Lučencu odovzdajú dve trofeje. Prvá pôjde do rúk kapitána Attila Feherváriho, ktorý si odnáša trofej pre najlepšieho strelca druhej slovenskej Open ligy. Stred v tejto súťaži strelil 12 gólov. Veľkou oporou svojho mužstva, zároveň kapitánom, dlhoročný reprezentant, skúsený 32-ročný, šikovný útočník. A následne sa ide odovzdávať aj trofej za víťazstvo druhej Open Lige skupiny Stred, ktorú si taktiež preberie kapitán Attila Fehervári. Takže dve krásne trofeje idú do vitrín futsalového klubu Lučenec, ktorý vznikol iba v roku 2015. Domáci hlásateľ ešte volá z tribúny Gabriela Horváta. Domáceho mladého rekordmana, ktorý taktiež získava malú odmenu od Attilu Feherváriho v podobe lopty a dres od Juraja Kuhajdíka. Takže maličký chlapec taktiež s dvoma krásnymi cenami. Palubovku prídu aj dvojičky, ktorí mali narodeniny, oslavovali 8 rokov a opäť dostávajú vecné ceny v podobe dvoch lôb od domácich hráčov. Po ceremoniáli si môžeme predstaviť aj zostavy obidvoch družstiev. Začneme tou hosťujúcou. Takže Košice s číslom 1 začne brankár Marek Kušnír. S 90-kou budú čakať na lavičke náhradníkov brankár Ľubomír Pangrác. 13-ku má kapitán Peter Grudka. S 25-kou sa predstaví Marek Hrabčák. 11-ku má Antonio Hernández. 5-ku Marián Matej. 8-čku Martin Péchy. S 15-kou sa predstaví Vojtech Turek. 7-čku má Tomáš Kuruc. So 14-kou nastúpi Erik Lukáč a s 10-kou Maroš Sasák. Trénerom hostí je Richard Bačo, vedúci Martin Andor. Práve Martin Andor, vedúci Košíc, oslavoval včera krásne jubileum 60 rokov. Tu uvidíme, či mu jeho zverenci pripravia nejaký krásny narodinový darček v podobe prvého víťazstva v baráži. Poďme aj na Lučenec. Bráne sa predstaví číslom 1 Peter Mikuš, druhým brankárom je s číslom 88 Richard Oberman. 6 má kapitán Attila Fehervári, 5 Zoltán Čaba, s 12 nastúpi Peter Petík.
Desiatkou sa predstaví Lukáš Hricov. 13 má na drese Juraj Kuhajdík, 15 Radoslav Máč, 8 Vladislav Mazur, 7 Adam Kesík. S 18 sa predstaví Adrián Hricov, 9 Peter Rudkaj, s 3 sa predstaví Dávid Telek a s 11 nastúpi Dávid Vikor. Hlavným trénerom Lučenca je Csaba Čáni, vedúcim Milan Kamenský. Predstavme si aj rozhodcov dnešného stretnutia. Je nimi dvojica Mário Belavi a Peter Budáč. Delegátom stretnutia je Marcel Kubinec. Dnes sa teda bude hrať o ďalšie dôležité body a aj napriek tabuľkovému postaveniu môžeme očakávať napínavý zápas. Stretávajú sa tohtoročný majster 2. ligy Stred a majster 2. ligy Východ. Všetko je už teda pripravené. Lučenčania budú v prvej časti útočiť sprava doľava, budú hrať v tradičných bielých dresoch. Grizzly Košice nastúpia v červenej kombinácii. Rozhodcovia ešte kontrolujú pripravenosť sieti, všetko vyzerá byť v poriadku a všetko tak môže o pár chvíľ začať. Vidíme na polovovke, že v bránke Lučenca sa predstaví s 88-čkou Richard Oberman, ktorý prišiel pred barážou z Pineroli Bratislava, minuloročný majster najvyššej slovenskej futsalovej ligy. Domáci Lučenčania majú teda výkop, loptu má Attila Fehervári, vedľa neho Juraj Kuhajdík, spolu s ním je tam aj Adrián Hricov a číslom 10 aj Lukáš Hricov. V druhej strane v bránke Marek Kušnír s 13. kapitán Peter Grudka, tam nesmie chýbať ani Erik Lukáč, Vojtech Turek a posledným do päti zostáva Marian Matej. Zápas sa nám teda začal, Lučenčania i hneď sa snažili z výkopu prekvapiť svojho súpera. Vidíme, že mali nacvičený signál po ľavej strane, ale Adrián Hricov našiel nikoho pred bránou. Tu v Lučenci vidíme, že hala je pomerne slušne zaplnená. Vieme o tom, že mesto Lučenec je futsalovou maštou a aj na to, že hrá jeho klub druhú ligu, tak sem chodí okolo 600 divákov, čo je veľmi pekná návšteva. Prvá veľká šanca, Kuhajdík je tam proti Kušnírovi, Kuhajdík a je to gól! 33 sekúnd ubehlo a Juraj Kuhajdík otvára skóre tohto stretnutia. Pozrieme sa na to ešte raz. Kuhajdík, proti nemu Kušnír vybehol, Kuhajdík sa pohral s bránkarom hostí a krásnou strelou do ľavého vinkla posiela svoje mužstvo do vedenia. Tak to bol štart pre domácich ako z Osna. Hostia zostali zaskočení. Pri lopte sa dlho nezdržali a opäť domáci rozhrávajú ďalšiu akciu. Fehervári na Adriána Hricova, ten nosia úveru napravo. A to bude prvý Kušnír. Tak hostia, ak očakávali nejaký bodový zisk tu z Lučenca, tak to určite začať nechceli, ale teraz dobrá šanca na ich strane. Ale výborne sa tam vrátil domáci Lukáš Hricov, ktorý zastavil prihrávku Vojtecha Tureka, ktorá smerovala už pred bránu. Oberman bol von zo svojej svätyne. Hostia rozhorávajú aut. A bude z toho roh po tečovanej strele Erika Lukáča. Košičania zatiaľ v
baráži nevedia nájsť správne tempo. Z dvoch zápasov obidva prehrali. Aj keď ide mať tesne, obidva v podaní 2-3. Naopak domáci Lučenec. Ten vyhral obidva duely. Získal všetkých 6 bodov a zatiaľ okupuje prvú priečku. Za tieto dva zápasy strelili domáci 16 gólov, čiže priemer 8 strelených gólov na zápas. Pomerne veľké číslo. Zahrá sa aj brankár hostí Marek Kušnír. Veľmi mladúčky brankár, má iba 17 rokov. Ale je to veľká nádej slovenského futsalu. Veľká opora mládežníckych reprezentácií Slovenska v kategóriách do 18 aj do 21 rokov. A spoločne s brankárom Markom Karpiakom po svojej vekovej kategórii patria k osvedčenej dvojičke. Rúdka na Mateja. Vidíme ale, že domáci vysoko napádajú. To faul nebol, hrá sa ďalej. Turek na chvíľku stratil stabilitu. Teraz sa tu otvára priestor z ľavej strany pre hostujúceho Maroša Sasáka, ale Richard Oberman si pripísal prvý úspešný zákrok. Sasák dobre prenikol. Zbavil sa dobiedzajúceho domáceho obrancu a dokázal zakončiť. Hostia sa pomaly osmeľujú a vidíme, že po tej úvodnej dvojminútovke držia loptu už oni na svojich halovkách. Snažia sa tvoriť hru. Rúdka, ale má dozadu na Mateja. Máci dobre bránia a hostia sa zatiaľ nevedia dostať pred Obermana. V vidníku bola šanca Sasáka. Fehervári proti dvom. Fehervári získal aut, domáci kapitán. Veľká legenda slovenského futsalu. Adrian Ricov. Opäť Attila Fehervári. 6 golov strelil v baráži dvoch zápasov. Opäť Fehervári, veľká šanca, ale teraz výborný Kušnír. Musíme pochváliť brankára Košíc, Mareka Kušníra. V súboji generácií proti takmer polovicu staršiemu Attilovi Fehervárimu. Tentokrát bol úspešnejší mladúčky brankár Grizzly Košice. Sasák si pýta loptu v strede ihriska, ale prihrávka od Mária Mateja bola nepresná. Mariana Mateja bola nepresná. Tempo hry nám mierne upadlo. Rúdka najvyššie vyskočil na túto loptu, ale odlavičkoval iba do aut, takže lopta pre Lučenec. Lučenčania v tejto sezóne valcujú, dá sa povedať, pretože ako účastník druhej slovenskej Open ligy skupiny Stred z 10 zápasov vyhrali až 9. Prehrali iba jeden jediný krát. Vyhrali ju suverénnym spôsobom. A druhý tím, Kisúcké Nové Mesto, mali náskok až 6 bodov. Práve s Kisúckým Novým Mestom si pripísali Lučenčania svoju jedinú prehru v tejto sezóne. 100% bilanciu držia aj baráži. Ako sme spomínali, vyhrali obidva zápasy. Teraz ale bránia po pravej strane
vymýšľal Martin Péchy, ale nenašiel svojich spoluhráčov. Medvede z Košíc taktiež dominovali vo svojej súťaži ako účastník druhej ligy skupiny Východ. Vyhrali ju z 12 zápasov. Získali 31 bodov za 10 výhier a 1 remízu. Taktiež prehrali iba jeden jediný krát. Iná pieseň je to ale už v baráži, kde z 2 zápasov nezískali ani bod. Boli to ale tesné prehry, keď v prvom kole nestačili na Trnavu v pomere 3-2 a rozhodujúce góly na 2-2 a 3-2 inkasovali v 39. minúte. Teraz ale dobrá šanca pre Košičanov a to bola žrtka. Ľavá žrtka zvonila na Obermanovej svätyni a domáci idú inde dopredu z protiútoku. Sa snažil presadiť Vladislav Mazur. Hostia ale teraz zavarili domácim. Najväčšia šanca Medveďov v tejto časti. Hrabčák to skúšal sám medzi 3 Lučenčanmi. Získal out. Vrátim sa k tej bilancii Košíc. V tom zápase v prvom kole s Trnavou prehrali teda 3-2. A v minulom kole na domácej palubovke nestačili na Baraberov Bratislava. Taktiež prehrali 3-2, ale vyhrávali 2-0 a rozhodujúci gól na 3-2 inkasovali až v poslednej minúte. Takže veľká smola na strane Košičanov. V obidvoch zápasoch baráži Košičania vyhrávali. Tentokrát sa do vedenia dostali Lučenčania. Uvidíme, či to pre Košice bude mať možno lepší efekt. Domáci kombinovali, ale nie je z toho nič, pretože nepresnú prihrávku poslal Peter Rudkaj. Lučenec posilnil pred barážou o 2 veľmi skúsených hráčov. Richard Oberman prišiel do brány z spomínanej Pineroli Bratislava. Taktiež mužstvo vyslúžil aj Vladislav Mazur, ukrajinský hráč, ktorý pôsobil v Slovmatiku Fofo Bratislava. Oberman, ktorý sa ukázal už aj v slovenskej seniorskej reprezentácii. Teraz poslal loptu iba na svojho náprotivka Mareka Kušníra. Kuhajdík podržal loptu a pod tlakom dokázal prihrať Fehervárimu. Fehervári, naľavo má Hricová. Lukáš Hricov nahráva pred bránu, ale prihrávka bola zblokovaná a hneď idú do protiútoku hostia. Výborný zákrok Petra Rudkaja. Nakoniec z toho bude roh. Teraz Peter Rudkaj s číslom 9 výborne zabojoval a uteká aj na striedačku. Zastavil rýchly protiútok hostí a poslal do šance kapitána Feherváriho. Ten rozohral rohový kopa. Výborný Kušníra. Dorážka je už nepresná. Attila Fehervári rozohral rohový kop na Adriána Hricová, ten strieľal z prvej, ale výborný zákrok predviedol Marek Kušnír. Tak hostujúci brankár potvrdzuje výbornú formu. Aj napriek tomu inkasovanému gólu už v 33. sekunde v podaní Juraja Kuhajdíka predvádza výborný výkon. Pokryl 3 či 4 veľmi dobré šance domáceho Lučenca.
Fehervári na Kuhajdíka, ale tá lopta bola nepresná. Matej! A tesne vedľa. Ďalšia veľká šanca hostí. Tentokrát po chybe domáceho kapitána. Matej išiel sám na bránu, Oberman mu zmenšil uhol, ale Matej vedľa jeho ľavej nohy zakončil. Táto strela však tesne minula Svetuňu Lušenca. Dve výborné šance pre Medvede. Jedna skončila na žrtke a druhá len tak, že minula bránku domácich. Fehervári. Ten neschádza z polbovky, výborne nasadil jasličky a 2 proti 1. Attila Fehervári. Fehervári nahráva pred prázdnu bránu, ale výborný Kušnír. Lukáš Hricov zlyhal v ďalšej veľkej šance. Vidíme, že Marek Kušnír má veľké sebavedomie a hneď po zákroku išiel dopredu. Skúsil to sám. Pozrieme sa na to ešte raz. Kušnír vystrelila, Oberman musel zasahovať. Tak stále iba 17-ročný brankár Marek Kušnír predvádza veľký výkon. Slovenská reprezentácia aj Grizzly Košice sa teda brankársky post na dlhé roky nebudú musieť báť, pretože v podobe Mareka Kušníra rastie výborný brankár. Ďalšia strata. Tam sa predieral Matej a vidíme prvý akumulovaný faul v podaní Lučenca. Lopta je ale ďaleko od brány Obermana. Faulovaný bol Marian Matej. Hostia rozohrali. Turek. Loptu. Nakoniec Matej nezískal, ale bol fauloval. Teda nakoniec on fauloval. Kuhajdík skončil na zemi. Takže na fauli je to vyrovnané 1-1. Na Kušníra. Ten vyzval Pékyho. Péky, jeden zo slovenských mladíckých reprezentantov, teraz bol faulovaný. Nakoniec nie, takže lopta už bola za čiarou, takže iba autové vhadzovanie pre Lučenec. Grizzly Košice majú výbornú akadémiu. Ich juniori sa stali dvojnásobnými majstrami Slovenska. Titul získali aj tento rok. A aj v kádri seniorského mužstva pôsobí viacero mladíkov. Spomeňme si napríklad brankára Kušníra. Ďalej reprezentantov Pékyho, Tureka, Kurusa či Lukáča. A to ešte chýba aj veľká nádej Jakub Kovčák. Teraz sa opäť predviedol Kušnír proti strele Feherváriho, tá nebola vôbec zlá. Domáci kapitán to skúsil spoza hráča, opäť Fehervári pri lopte, ale výborne odstavený Hrabčákom. Péky nasadil jasličky Rudkajovi, ale hrá sa ďalej. Hrabčák, Péky má voľný priestor, zakončuje z prvej, ale Oberman dobre vybehol. Rudka skúšal na Hrabčáka, ale túto situáciu prečítal domáci Adrián Hricov a nakoniec akcia Košíc skončí strelou vysoko nad bránu. Teraz to skúšal Juraj Kuhajdík, ale bol odstavený od lopty a hostia idú dopredu. Situácia 2 proti 2. Šanca a Hrabčák stroskotal na Obermanovi, ktorý sa snažil vyviezť loptu dopredu a
Kuhajdík to skúša z pravej strany, ale výborný. Opäť Marek Kušnír. Pardon, bol to Vladislav Mazur z pravej strany. Ukrajinský hráč predviedol peknú individuálnu akciu, na konci ktorej stál zákrok Mareka Kušníra. V 9. minúte prvej časti vyhrávajú domáci Lučenčania po góle Juraja Kuhajdíka z 33. sekundy 1-0. Keď šanci na jednej či druhej strane bolo ako maku. Medvede udržali loptu, ale ako som toto povedal, tak ju už odkopávajú do autu. Zoltán Čaba rozhráva na Adriána Hricová. Teda Mazura, zapája sa aj Lukáš Hricov. A tu je voľný! Mazur nahráva Hricová a Lukáš Hricov! Ďalšia veľká šanca Lučenčanov. Treba pochváliť kombináciu Mazura a Hricova. Mazur sa neulakomil a videl voľného Hricova, ktorý si nabiehal z ľavej strany. Ale ten v sťaženej pozícii netrafil bránu. Pozor, ďalšia strata, opäť Lukáš Hricov. Ten bol síce pri lopte ako prvý, ale rozkotal na dobre postavenom Matejovi. Strela z diaľky. Vojtech Turek preveril kvalitu Richarda Obermana. Sledujeme zatiaľ veľmi dobré stretnutie. Obidvaja brankári majú plné ruky práce. Tentokrát si musí dávať pozor Richard Oberman. Nakoniec zasahovať nemusel a dopredu sa už rúti jeho spoluhráč Vladislav Mazur. Jemu však vystavil stopku vracajúci sa Vojtech Turek. Rozhrá Richard Oberman. Vybral si Mazura. Mazur trafil ale iba pred ním stojaceho Maroša Sasáka. Matej môže ísť dopredu. Marian Matej je tam ale sám. Skúsil vystreliť, ale jeho strela bola z kategórie nevydarených. My máme za sebou už prvú polovicu úvodnej 20 minútovky. Stále sme videli v nej iba jeden jediný gól. Zmení to ale môže Hricov, ale ten radšej prihral iba dozadu na istotu. Rudkaj na Čabu. Domáci si posunul loptu rýchlo od nohy. Lukáš Hricov, Zoltán Čaba. A Oberman nemohol hrať. Bude z toho rohový kop, takže nedorozumenie na strane domácich. Zverenci trénera Čániho teraz s brankárom Obermanom nemohli hrať. O tom ale nevedel Peter Rudkaj, ktorý mu prenechával loptu a lacný roh, teda pre Grizzly Košice. Sasák. Strela z úhla. Výborne to skúsil Antonio Hernández, bývalý tréner Prešova. Spoločne s Petrom Grudkom, najskúsenejší hráč v zostave trénera Richarda Baču. Zahrá si aj Oberman, ktorý sa nebojí ísť dopredu. Fehervári. A Kuhajdík to skúša sám proti Martinovi Péchimu, ale ten si pomohol rukami. A rozhodcovia udeľujú aj prvú žltú kartu. Martin Péchy, prvým potrestaným hráčom v tomto stretnutí.
Rutkaj to skúsil sám. Dalo sa nám, že tam bol faul v podaní hostujúceho Erika Lukáča, ale hrá sa ďalej. Antonio Hernández. Lopta nebola na čiare, takže aut budú rozohrávať Lučenčania. Dnes sa nám okrem tohto zápasu hrajú aj dva ďalšie duely v tejto prelínacej súťaži. O 18:30 začal duel Barabierov Bratislava proti Nibe Banská Bystrica. O 20. hodine práve v týchto chvíľach začína duel Nitry proti Spartaku Trnava. Fehervári čaká na svoj 7. gól v baráži. Opäť rozkotal na výbornom Kušnírovi a teraz vidíme aj tvrdý zákrok v podaní domáceho kapitána, ktorý dostane žltú kartu. Ten teraz nevyberavo zoťal hostujúceho Erika Lukáča. Druhý faul v podaní Lučenca. Z ľavej strany to skúšal Vojtech Turek, získava rohový kop. Ten rozohrá Erik Lukáč. Nakrátko s Grudkom. Grudka a voľný hostujúci Turek, ktorý azda ani nečakal, že tá lopta od Grudku na neho prejde. Tak hlavičkoval iba veľa. Ďalšia veľká šanca v podaní Košičanov. Ak by na ukazovateli svietil stav 4-4, nemohli by sme sa čudovať. Ďalšia šanca pred prázdnu bránu, ešte nahrával Lukášovi Hricovovi domáci. Peter Betík sa mi zdá, že to bol. A nie, bol to Adrián Hricov, ktorý hľadal Lukáša Hricova. Takže pokojne by to mohlo byť už aj 4-4 či 5-5, ale vidíme, že stále nám svietí stav iba 1-0. Tlačí aj po tejto strele Attilu Feherváriho. Grudka. Grudka na Mateja, ten mu chcel vrátiť, ale tá prihrávka bola ešte zblokovaná, takže hostia budú rozohrávať rohový kop. Loptu si opäť stavia Erik Lukáč. Skúsil priamo ohroziť Obermana, ten si ale dal pozor. Čas určený na rozhrávku, čiže 4 sekundy už prešli, takže loptu dostanú domáci Lučenčania. Rozhráva Oberman. Uhajdík teraz neposunul loptu Fehervárimu, ale nakoniec ešte sa nemu lopta vrátila. Adrián Hricov napádaný Hrabčákom. Vidíme pressing Košičanov, veľmi vysoko napádajú hostia. Domáci sa z tohto tlaku dostali, ale iba za cenu odkopu lopty. Uhajdík bojuje s Hrabčákom. Úspešnejší bol hostujúci hráč číslo 25. Hrabčák bavil sa Uhajdíka, ale stopku mu už vystavil Adrián Hricov a ďalší nepekný zákrok. Ďalšia žltá karta.
Marian Matej, tretím potrestaným hráčom v tomto stretnutí. Takéto zákroky vidieť nechceme. Podobný sklz, ako pred pár chvíľami predviedol domáci Attila Fehervári. Matej určite nechcel zraniť žiadneho z protihráčov, ale išiel tvrdo po lopte. Vidíme, že na palubovke stále leží domáci Juraj Kuhajdík. Ak by Kuhajdík nemohol pokračovať, bola by to veľká strata pre trénera Čabučániho. Kuhajdík prišiel do Lučenca pred touto sezónou a v druhej Open Lige strelil 11 gólov. V baráži má zatiaľ na svojom konte jeden presný zásah. Kuhajdík teda vstáva na vlastné nohy a aj s bolestivou grimasou odkráča na striedačku. Uvidíme, či zatiaľ jediný strelec z tohto stretnutia bude môcť pokračovať. Štvrtý faul v podaní hostí. Domáci už rozohrali. Adrian Ricov. Ricov to skúša sám. Skúsil sa posunúť loptu Fehervárimu. Tá prihrávka ale nevyšla. Ricov, keď nevedel čo s loptou, tak skúsil vystreliť aj spoza hráča. Kušnír síce toho veľa nevidel, ale nakoniec tá strela bola zblokovaná. Opäť Adrian Ricov. Proti nemu ale dobre vystúpil Marian Matej. Fehervári. Fehervári to skúša sám a výborná individuálna akcia v podaní Attilu Feherváriho. Na palubovke končí Matej, ale hrá sa ďalej, ponechaná výhoda. Hrabčák ešte to skúšal, ale všetko je zastavené. A na palubovke zostáva teraz Marian Matej. Tretí akumulovaný faul v podaní Lučenca a vidíme ďalšiu žltú kartu. Inkasujú Peťka, Zoltán Čaba. Takže so žltými kartami sa nám roztrhlo vrece. Už štvrtý potrestaný hráč v tejto časti a to nám ubehlo iba 14 minút. Martin Péchy a Marian Matej na jednej strane a Attila Fehervári a Zoltán Čaba na strane druhej. Svedčí tu ale o tom, že obidvom mužstvám ide o veľa. Grizzly Košice aj Lučenec hrajú v plnom nasadení. Hrá sa o dôležité body. Boji o postup do najvyššej súťaže. Ale pripomeniem, že zo 6-člennej baráže postúpia prvé dve mužstvá. Teraz veľký piskot na rozhodcov, pretože spadol domáci Radoslav Máč. Tento zákrok ale zostal bez odozvu. Oberman teraz iba poslal odkaz svojmu náprotivkovi Kušnírovi. A vidíme aj nedorozumenie na strane Košíc. Teraz Máč už bol faulovaný v súboji s Martinom Péchym. Štvrtý faul. Grizzly Košice. Čaba nemá komu. Získava aspoň aut. Dobre ho napádal Martin Péchy. Výborne sa teraz uvoľnil Radoslav Máč. Aj zakončil, ale
Jeho strela bola nepresná, ale pekná individuálna akcia tohto hráča s číslom 15. Zbavil sa svojho strážcu, obtočil sa okolo neho, nakoniec svojou ľavou nohou skúsil zakončiť. Mazur teraz získa loptu a uniká dopredu. Mazur má tam voľného. Adriana Hricová padá na palubovku, ale hrá sa ďalej. Rozhodcovia tento zákrok nechávajú nepotrestaný. Počujeme veľký piskot zo strany domácich. Mazur už unikal dopredu. Nakoniec vidíme, že hostia faulovali, ale bola ponekaná výhoda. Piatý akumulovaný faul Medveďov v tomto polčase. Takže rozhodcovia nechali ponekanú výhodu a zákrok Mazura už potom neodpískali. Oberman hľadal Zoltána Čabu. Ten sa ale kopy nedostal. Teraz ale Richard Oberman perfektne prečítal tento výhod Kušníra. Sám ide dopredu Oberman. Oberman má pred bránou voľného Radoslava Máča, ale jeho prihrávka nebola presná. Ale aj na druhej strane Richard Oberman ukazuje skvelú kopaciu techniku. Rovnako ako jeho náprotivok Marek Kušnír sa nebojí ísť dopredu. Faul Antonia Hernandeza a celkovo 6. faul v podaní Košíc. Hostujúci Turek ešte protestuje. Peter Budáč ale zostáva neoblomný a to znamená, že domáci budú kopať 10-metrový kop. Veľká šanca pre Lučenec odskočiť na rozdiel 2 gólov. Loptu si stavia kapitán Attila Fehervári, proti nemu Marek Kušnír. Kto bude úspešnejší? Domáca legenda alebo hostujúca veľká nádej? Rozhodcovia ešte upravujú vzdialenosť hostujúcich hráčov od lopty. Domáci povzbudzujú svojho kapitána Fehervári. Strieľa, ale tesne vedľa. Kušnír zasahovať nemusel, Fehervári si zobral veľký rozbeh. Lopta presvišťala okolo ľavého vinkla hostujúcej brány. Ďalší faul. Takže oddychový čas, ktorý si berie hostujúci tréner Richard Bačo. Ten padne hosťom určite vhod, pretože každý ďalší následujúci faul v podaní Košíc bude odmenený 10-metrovým kopom pre Lučenec. Do konca prvej časti nás zostávajú 4 minúty. Lučenčania stále vyhrávajú 1-0 po góle Juraja Kuhajdíka z 33. sekundy. Súbežne aj s barážovými zápasmi sa hrá aj prvé kolo play-off našej slovenskej najvyššej súťaži vo futsale. Dnes sú na programe 3 zápasy. Wild Boys hrajú proti Slovatiku Kopo Bratislava. 8. mužstvo s vedúcim, s víťazom základnej časti. Podolie hostí Pinerolu, to sa hrá zajtra. A 5. Nové Zámky privítajú 4. Žilinu. 4. dvojica FTVŠ UK Bratislava a Levice. Táto série je zatiaľ vyrovnaná 1-1 a tretí rozhodujúci zápas sa odohrá až budúci týždeň. Vo všetkých ostatných sériách vyhrávajú favoriti. Slovatik vedie nad Wild Boys 1-0.
Petrola taktiež vyhráva nad Podolím 1-0 a vyhráva aj Žilina nad Novými Zámkami, keď svoj úvodný domáci zápas vyhrala 10-5. Hostia opäť útočia. Grudka ako posledný hráč. Grudka to skúsil vystreliť, ale nepresne a dopredu môžu ísť domáci. Peter Rudkaj, Rudka, ale výborne Marek Kušnír. Kušnír a ide dopredu. Hostujúci brankár sa nebojí. Hneď po zisku lopty prenikal dopredu. Ďalšia trojná šanca na Petra Rudkaja, ktorý mohol najvyšší skore na 2-0. Proti bol ale Kušnír. Háči proti dvojici, udržal loptu a vyhral dozadu na Petra Rudkaja. Vidíme na palubovke aj Juraja Kuhajdíka, ktorý teda je v poriadku. Potom zákrok od Mariana Mateja. Ďalší tvrdý zákrok a ďalší faul v podaní Košíc. Ďalší 10-metrový kop pre Lučenec, ktorý bude kopať Juraj Kuhajdík číslom 13. Keď uvidíme Kuhajdík vydá svoj druhý gól v tomto zápase, alebo zopakuje pokus Attilu Feherváriho pred pár okamihov. Kuhajdík versus Kušnír, Kuhajdík strieľa a výborný Kušnír. Ďalšia veľká šanca, druhý 10-metrový kop pre Lučenec, ale opäť hostia neinkasovali. Prvýkrát Fehervári nemieril presne, tentokrát Kuhajdík trafil bránu, ale nie je stále pripravený Marek Kušnír. Sledujeme výborný futsal. Hra sa nám prelieva zo strany na stranu. Napriek tomu jednému gólu vidíme veľa krásnych akcií a výborných zákrokov v podaní obidvoch gólmanov. Fehervári uniká po ľavom krídle. Fehervári loptu ale stráca. Matej ide dopredu. Marian Matej, tam bol voľný. Maroš Sasák na pravej žrdi, ktorý čakal na prihrávku od Mateja. Lopta sa k nemu ale nedostala. 120 sekúnd nám zostáva do konca prvej časti. Krásna individuálna akcia v podaní Kuhajdíka. Kuhajdík aj zakončil, ale bránu netrafil. Kuhajdík si poradil s Rabčákom a aj s Matejom. Bránu však už netrafil. Terminal pokus ešte bol zblokovaný. Takže Kuhajdík rozohrá rohový kop. Na Fehervári ho tento skúsil z prvej. Trafil iba Hernandéza. Opäť na palubovke domáca elitná formácia. Fehervári, Kuhajdík, Adrián a Lukáš Ricovovi. Práve Adrián Ricov pri lopte. Nahráva Lukášovi. Lukáš, ale loptu stráca. Opäť Adrián Ricov. Prihráva iba Kuhajdíkovi. No a ten nepresne. Kušnír posíla dlhú loptu dopredu. Hľadal Mareka Hrabčáka, ale ten loptu nemal šancu chytiť. Kuhajdík si ešte viaže šnúrky na svojich halovkách. Menší oddych pre hráčov domácich. Ďalšiu akciu rozohrá Attila Fehervári. 18 gólov strelil v tejto sezóne. Tento 32-ročný
veterán, veľká legenda nielen lučenického, ale aj slovenského futsalu. Pre toto sezónou posilnil Fehervári Lučenec, keď odišiel zo Slovatiku Popo Bratislava. S ktorým získal 8 titulov. Odohral v drese Oranies 268 zápasov a strelil 165 gólov. Výborné čísla pre tohto malého šikovného útočníka. Záverečných 25 sekúnd domáci sa ešte tlačia dopredu. Spomínaný Fehervári pri lopte. Fehervári ešte raz nahráva Kuhajdíkovi, Juraj Kuhajdík vracia späť Fehervárimu. Príde dáka strela posledných 10 sekúnd, Kuhajdík. Kuhajdík ale napádaný. Adrián Ricov. A záverečná sekunda. V prvej časti sa nám teda už nič nestane. Hostia rozhorali Auda. Je koniec. Za prvých 20 minút sme videli krásny futsal. Padol v ňom síce iba jeden jediný gól. Už v 33. sekunde sa presadil domáci Juraj Kuhajdík. Videli sme ale žrtku, 2 10-metrové kopy a veľa ďalších krásnych zákrokov v podaní Mareka Kušníra či Richarda Obermana. My veríme, že rovnaký priebeh, ale s viacej gólmi uvidíme v druhej časti. My sa po 10 minútach sem do športovej haly Arena v Lučenci vrátime späť.